Hlava svätého Jána Krstiteľa z konca 15. storočia pochádza z rímskokatolíckeho kostola v Tajove pri Banskej Bystrici a do Stredoslovenského múzea sa dostala v roku 1909. Hlava je vrcholným dielom neskorej gotiky. Asketický svetec, ktorý pokrstil samotného Krista, o ňu prišiel za svoje kresťanské proroctvá počas vlády kráľa Herodesa. Podľa legendy si ju za tanec od kráľa vypýtala zvodná Salome. V súvislosti s podkladovým tanierom, ktorý vznikol až o 400 rokov neskôr, v 19. storočí, sa v odborných kruhoch uvažuje o tom, že hlava mohla byť pôvodne súčasťou drevenej sochy vo veľkosti ľudskej postavy, ktorú neskôr rozobrali a hlavu dodatočne umiestnili na tanier. Podľa najnovších výskumov je autorom hlavy svätého Jána Krstiteľa Mikuláš Gerhard z Leidenu, ktorý plastiku vytvoril okolo roku 1470. O európskom význame tohto diela svedčí fakt, že reprezentovalo slovenskú gotiku na mnohých výstavách vo významných európskych mestách. Hlava svätého Jána Krstiteľa je vynikajúca rezbárska práca a patrí medzi najlepšie práce európskeho sochárstva druhej polovice 15. storočia. Unikátne realistické stvárnenie hlavy svätca je zo strany rezbára dôkazom dôkladného poznania anatomickej stavby ľudskej tváre, ale aj odrazom záujmu o zachytenie vnútorného života, ktoré už reprezentuje renesančné duchovné hodnoty.